Ahoj, bubeník, bubeníčka moja zlatá. Máš plný telefónik groovov, nápady, ktoré nikto ďalej nerozvíja. Gitaristi šomrú, že není taký zvuk inšpiratívny, alebo není kopák, tam je trošku krivý. No lebo oni všetci hrajú, jak Eric Gale za Spirodusias dohromady. Dneska zachránime kapelnú motiváciu, ukážeme si, ako previesť tvoje nahrávky, či už z telefónu, alebo na jeden mikrofón, ako sme si ukázali minule, do MIDI a zmeniť tomu zvuk, prípadne nejaký ten kopáčik posunúť a docieliť tak, aby všetci konečne boli spokojní a držali S. Však čau. Spôsobov, ako previesť našu nahrávku, alebo teda audiozáznam bubnov, či už nahratý na jeden mikrofón, ako sme si minule ukázali v minulom dieli, alebo z vašej stereonahrávky, nejakého drumloopu, čo máte, je viacej, no všetky v podstate fungujú na podobnej báze, a teda na detekcii tranzientov, ktoré sa potom prevádzajú do MIDI notičiek. Transient je vlastne v akustike nejaký krátky zvuk s veľkou amplitúdou, ktorý vlastne označuje ako keby začiatok zvukovej vlny alebo toho waveformu. Čiže nemusí nutne súvisieť, ten transient nemusí mať presne tú frekvenciu ako konkrétny tón, ktorý za ním ako keby nasleduje, ale označuje vlastne tú najrýchlejšiu, najdominantnejšiu frekvenciu s vysokou amplitúdou, ktorá označuje začiatok tejto waveformy. A keďže bubny sú transient heavy, v zmysle majú výrazné píky, tak pluginy, ktorými budeme to vlastne prevádzať z audia do MIDI, fungujú na tej báze, že detekujú tieto transienty, tieto vysoké amplitúdy a na základe toho vyplúvajú MIDI notičky, ktoré môžete editovať a prehrávať vo vašom drum sampleri. Takže pozrieme sa na to. Takže nachádzame sa v Pro Tools Session z minula. Máme tu nahraté naše bubny na jeden mic, ktoré bez akéhokoľvek procesingu znejú nejak takto. Myslím si, že fajn. Aj bez externých pluginov skoro každé moderné dávko má funkciu, že iba pretiahnete v podstate z audio stopy tento klip do MIDI stopy a opýta sa vás, v mojom prípade je to nejaký interný Melodyne plugin, že o akú stopu sa jedná, či je to melodický, monofonický nástroj, keby to bola basa alebo niečo, tak zvolím, že je to melodický vlastne input, ale máme bubny, takže percussive, dám OK a vytvorí mi MIDI notičky z každého toho transientu, čo detektlo. Vidíme, že je tam veľa MIDI bordelu. Táto metóda je teda zadarmo, ale musím to manuálne triediť a separovať si, aha, toto boli kicky, toto boli snéry, toto bol prechod a tak ďalej. A teda dá sa to, ale je to pracnejšie. Zároveň tento spôsob vám veľmi nepochytá detailne tú dynamiku tých úderov. Takže jednoduchým stiahnutím si náš audiotake premením na MIDI, vyberám percussive ako typ tracku, keďže sú to bubny a OK. Vidíme, že nám to ani nevidíme tie separátne notičky, pretože vlastne defaultne je tá dĺžka tých notičiek príliš dlhá, sa prekrývajú, je to takýto vizuálny bordelík, čo vieme spraviť buď jednoducho, že keď ich máme takto všetky označené, vypneme grid mode a so shiftom ich jednoducho stiahneme na takéto malé bodečky, aby sa nám s tým lepšie pracovalo, alebo to môžete urobiť funkciou
cez MIDI operácie zmeniť trvanie notičiek. Ja to štandardne dávam na takúto hodnotu, teda nastaviť všetky na takúto dĺžku, apply a teraz už je to znesiteľné. Každopádne vidíme, že nám to pochytalo transienty, ktoré sú fakt irelevantné pre ten náš účel a tie si môžeme rovno odmazávať, ale princíp je ten, že vlastne ja som si vytvoril túto prázdne MIDI stopičky, kick, snare, floor tom a hi-hatky s tým, že manuálne teda počúvam to moje audio a manuálne preťahujem tie údery do správnych stôp, ktoré sú. Samozrejme, výstup týchto všetkých MIDI stôp je zarútovaný do môjho drum sampleru tu hore, ktorý nám potom bude slúžiť na prehratie a kontrolu toho, či sa to vôbec podobá, či to znie nejak použiteľne. Zatiaľ si to ale mutnem, ideme čisto len počúvať, ktorá notička je čo. Takže toto je snare, hneď prvá nota úvodná. Toto sú kicky, hi-hatka je samozrejme zahraná aj s tým úvodným kickom, ale zatiaľ to neriešime. Tu si doplníme potom úplne separátne a ideme ďalej. Hlavne sa teda venovať kickom, snarom, prípadným tom úderom. To je snare. Už aj toto je jemnučký kick. Samozrejme, tento beat som vybral zámerne, lebo je z nášho predošlého dielu, ale je to náročný prevod do MIDI v zmysle tom, že je tam veľa typov dynamík, frázovanie na hi-hatke a teda je to aj najviac časovo náročné. Jednoznačne vidíte, že táto metóda je použiteľná, ale je časovo najviac náročná. Je dôležité povedať v kontexte tohto, že som si nastavil na týchto MIDI stopách, aby boli sample-based a teda riadia sa vzorkovacou frekvenciou audia a nie tickmi a teda naozaj to premenené audio na MIDI notičky je čo najpresnejšie voči teda tej nahrávke, lebo sa neriadi nejakým MIDI gridom, ktorý je v princípe rozdelený na menej častí oproti reálnemu audiu, ktoré je v tomto prípade samplované 48 000 krát za sekundu a teda tá pozícia tej MIDI notičky pri sample-based móde je oveľa presnejšia voči tomu originálu. Samozrejme, takisto je dôležité povedať, že viem, že sme tento náš drum loop nahrávali v 96 BPM a preto sa mi to aj relatívne ľahko robí, že vidím, že mi to tu sedí na nejaké doby. Ak máte drum loop, ktorý je absolútne random a neviete v akom je tempe, tak si ho treba aspoň približne natapovať a aby ste sa vedeli pozerať na umiestnenie tých MIDI notičiek bez toho, aby ste mali závrate, že je to kade-tade pomedzi. Máme hotovo. Previedol som vlastne tu v štúdiu v reálnom čase dve ukážky z audia do MIDI. Jedna teda ukážka je náš nahratý take bubnov na jeden mikrofón z minulého dielu a jeden oveľa jednoduchší beat, vlastne stiahnutý stereo drum loop zo Spliceu. Takže tu máme vlastne našu originálnu audiostopu a v kontexte aj hudby to znie nejako takto.
To bol Audiotake originálny a z MIDI sampleru Takže takto nejak to som previedol vlastne úvodných 11 sekúnd z tohto beatu. Keď si to budete skúšať sami na vlastnej koži, všimnete si samozrejme, že previesť tie kopáky a rytmičáky je oveľa ľahšie ako preniesť do toho MIDI vlastne hightku a pohrať sa, ako vidíte tuto na obrazovke, dynamiku jednotlivých úderov. Tu máme hightku, kopák, snare a potom ako tieto notičky vlastne takto touto najjednoduchšou metódou prevedete do MIDI, musíte si samozrejme rozkliknúť toto velocity parametre a vlastne prispôsobiť tie jednotlivé údery im dynamiku, pretože pri tejto metóde bez toho externého pluginu, ktorý som spomínal, vám to nepochytá tú dynamiku veľmi presne. Takže treba samozrejme, ako pri všetkom, čo sa týka zvuku, sa spoliehať na svoje uška, počúvať to a hrať sa s tým. Komplexnosť tej ukážky fakt diktuje a napríklad máme tu takýto jednoduchý druhú ukážku drum loop stereo, ktorý znie pôvodne takto. A vlastne MIDI prevedené bubny, ktoré samozrejme zvuk týchto MIDI bubnov prechádzajúcich cez sampler vieme stále meniť. Čisto len MIDI bubny. Takže takto nejak to vie znieť, keď tomu venujete 15 minút, keď tomu venujete pol hodinu a 3/4 hodinu, tak to vie znieť samozrejme ešte lepšie, ale takýto jednoduchý beat zo skúšobne ako nápad si viete prekonvertovať do MIDI za 10 minút, 15 s tým, že si potom môžete meniť na ňom zvuk od výmyslu sveta a ďalej na to nahrávať. Samozrejme, tieto MIDI notičky som si aj skvantizoval, ako sme si ukazovali v niektorom z predošlých dielov, čiže vlastne všetky tieto údery nie sú úplne na pôvodných miestach, ale v každom teda dávku máte možnosť označiť notičky takto a stlačiť kvéčko, alebo ja to robím cez sofistikovanejší quantize panel alebo MIDI operácie, kde si nastavím ešte prípadne akú odchýlku presnosti akceptujeme, ale keď to zrovnávame presne na grid, treba mať nastavené na 16, kopák, hej, tada, zrovnané. Takže toto bola metóda brute force, manuálna otročina. Nie je to ľahké, ale je to rozhodne možné. Takže teraz sa pozrieme na to, ako to spraviť s pluginom Oxford Drumgate. Takže na našu stopu, kde máme nahratý teda take bubnov na jeden mikrofón, si zavesíme Oxford Drumgate. Takto nejak to vyzerá. Toto je unikátna sekcia Match Transients, ktorá dokáže vlastne inteligentne rozpoznávať transienty jednotlivých bubnov. A teda, keďže viem, že táto naša ukážka je fakt komplexná v rámci tej dynamiky, že snary majú aj, je tam dosť veľa ghost notov alebo proste aj na kopáku, tak ja využijem jeden z týchto presetov, ktorý sa volá Save the Ghost Notes a teda je presne určený na ten
takéto dynamické hranie na snary. Tu už vidíme, že je vyselektovaný len vlastne snare a vyselektujeme si náš klip a pustím to na tomto presete a počúvam, ako dobre, prípadne nie dobre to zachytáva realitu alebo prepúšťa teda len tie správne údery. Bežný gate funguje len na princípe nejakého pravu hlasitosti a teda problém býva samozrejme pri drum loopoch, kde sú všetky tie, je väčšinou tak nakomprimovaný to výstupné audio, že nie sú nejaké rozdiely v píkoch medzi kickmi a snaremi a tak ten gate nemá šancu, aj keď nastavíte threshold presne pod snare, tak vlastne zachytáva vám to aj kicky, ale tým, že toto je teda inteligentný gate, dokáže podľa fundamentálnych frekvencií tých jednotlivých bubnov detekovať, o ktorý bubon sa jedná. A nastavíme ten prach vlastne podľa toho, aby sme tam teda počuli čo najviac aj tých ghost notičiek. A takto, keď to, čo počúvame, nám príde fajn, označíme ešte raz ten klip, tú sekciu, dáme capture, pustíme to. Takto vlastne si to zapísalo tú MIDI informáciu a jednoduchým, teraz toto sa jedná o snare, jednoduchým drag and drop si vlastne vyťahneme tú stopu. Takže tu vidíme zachytené notičky snaru aj s dynamikou, keďže je to dedikovaný drum gate, tak aj tá zachytená dynamika prevedená teda do MIDI je oveľa exaktnejšia ako pri tom manuálnom prevádzaní cez nejaký stock audio to MIDI plugin. Takže to by sme mali snare, prepneme späť na nejaký defaultný preset, v podstate vybereme len kick v sekcii Match Transients a púšťame si to a počúvame, čo sa deje. Ako som hovoril, je tu nie len veľká dynamika v tých snaroch a spomínané ghost notičky, ale aj v tomto kicku sú tam rôzne dynamiky hneď na začiatku. A výhoda tohto pluginu je, že sa dokáže vlastne naučiť, ak nejaký úder vy počujete, že je to kick, by tam teda mal byť v originálnej nahrávke, ale tento gate ho nedetekoval, tak si ho označíte, to miesto, kde je ten kick, stačí stlačiť toto Learn Unmatched a medzerníkom len pustíme to audio a prehráme ten úsek, aby sa on zapamätal, že aha, toto je tiež kick, len som ho nedetekol, lebo bol príliš nízky alebo čokoľvek. A potom, ako bude analyzovať vlastne to ďalšie audio, tak už bude vedieť, že aha, toto sa podobá na ten kick, ktorý som sa naučil v prvom takte. Takže to sme sa naučili, teraz to tým pádom zase len pustíme odznova a uvidíme, ako sa to bude chovať. No, už tam rozhodne boli aj nejaké tie prešvihnuté kiky. Dáme capture, pustíme playback. Tak, a v podstate zase len vytiahneme MIDI. OK, kick snare a v podstate ostáva nám hajtka, keďže ten mód Match Transients alebo táto sekcia nie je samozrejme spravená na to, aby detekovala hajtky. Vieme si pomôcť takým maličkým trikom, aj keď budeme tam určite musia zasahovať manuálne. Dal som si vlastne pred ten gateový plugin equalizer, ktorý je orezaný fakt len na
absolútne výšky, najvyššie, a keď pustíme teda tú stopu, samozrejme je tam aj snare, ale sú tam hightky, čiže aspoň takto sa snažím minimalizovať to, že mi pochytá aj kopáky a vypluje mi midi notičky aj kopákov, a teda takto vyfiltrovanú stopu orezanú naozaj na tie, to vidíme, na tie najvyššie výšky, si prevedieme tou istou technikou vlastne do MIDI. Aj keď používame Oxford Drum Gate, nevyhnete sa tomu, že si to budete musieť v podstate manuálne pretriediť tieto údery, či naozaj sa jedná o údery snaru alebo čisto len hightky. Čas, ktorý ušetríte na detekcii kickov a snarov, môžete potom venovať extrakcii a úprave MIDI stopy a hightky. Capture vytiahneme do našej stopy, bypassneme obidva pluginy, nájdeme si stopu teda v našom audiotejku bod, kde vieme presne, že je high-ka, a k tomuto lokátoru, k tomuto úderu si zrovnáme aj našu vyextrahovanú MIDI stopu. Takto si ju kľudne sekneme pri tomto údere a zrovnáme na tento, a potom samozrejme vyrolujeme posunutú späť. Ako som spomínal, bordelík, ktorý sa tam nazbiera, si musíte prečistiť. Všetky MIDI noty, ktoré sme vyextrahovali, si musíme posunúť na Fizz 3, bola myslím high-ka. A samozrejme rôzne artikulácie high-ky, ako je zrazu otvorená, toto nemáte šancu s nejakým takýmto konverterom z audia na MIDI vyextrahovať túto MIDI informáciu, takže si to musíte manuálne prispôsobiť. Ale ako vravím, nebudeme sa s týmto zaoberať, keď už sme sa raz vytrápili s tou hightkou a máme ju z predošlej ukážky. Každopádne trvá to chvíľku, ale dá sa to. Údery máme pochytané, teda do MIDI formátu správne. Akurát, samozrejme, keď si to pustíme, výsledný take, ako nám to znie z toho drum sampleru. Automaticky počujeme, že teda síce pochytalo údery, no ten timing nie je dokonalo zachytený, a preto je nutné si to teda zrovnať v našom prípade na nejaký 16-kový grid. Kľudne môžeme všetky tieto stopy označiť, všetky MIDI stopy, MIDI operations, alebo niekto rád využíva len toto kvéčko. V podstate nebudeme tam nastavovať žiadnu toleranciu timingu, dáme to rovno na 16-kový grid, skvantizujeme, a tým pádom, keď pustíme MIDI take, jednoznačne lepšie, respektíve použiteľné. Náš živý take bubnov. Versus hudba s bubnami zo sampleru. To, čo ste videli, je dôležité si odniesť hlavne to, že plugin ako Oxford Drum Gate nám vie veľmi urýchliť proces extrakcie bubnov z audionahrávky, teda kick, snare, tomy, aj tie najslabšie, dynamicky najslabšie údery, čo je super. Samozrejme, tá high-ka je kríž, ale viete si pomôcť napríklad takou vecou, že si nazvučíte ešte separátne hightku jedným mikrofónom. V princípe úplne jedno, aký mikrofón to bude, ale bude blízko tej hightky, a teda ten presluch tých bubnov do toho mikrofónu na hightke bude minimálny a budete si vedieť o to rýchlejšie a presnejšie vytvoriť
MIDI track hightky. Snažíme sa aj z toho minima vám ukázať, ako sa dá teda vyťažiť maximum, a teda z jednomikrofónovej nahrávky bubnov sme si dokázali v MIDI rekreovať celý tento groove, takže dúfam, že sa nám to aspoň trošku podarilo, však dajte vedieť, keby nie, tak začnem hrať tenis. Čau.